Modrá škola, voda pre budúcnosť, je dlhodobý vzdelávací program Bratislavskej vodárenskej spoločnosti, ktorý sa realizuje v spolupráci s občianskym združením Mladí vedci Slovenska. Program je určený pre deti a mládež od predškolského veku až po študentov vysokých škôl. Jeho hlavným cieľom je zmeniť nedostatočné vnímanie hodnoty a významu pitnej vody u mladých ľudí a zvýšiť záujem o túto problematiku prostredníctvom zážitkového vzdelávania so zameraním na pitnú vodu z vodovodu a vodárenské činnosti. Program Modrá škola bol spustený v roku 2009. V súčasnosti ponúka viacero typov aktivít s tematikou pitnej vody, ktoré vedú k zmene hodnotovej orientácie a k užšej spolupráci medzi školami, vodárenskou spoločnosťou a verejnosťou. Bratislavská vodárenská spoločnosť vyrába a distribuuje pitnú vodu, odpadovú vodu čistí a vracia ju naspäť do prírody. O svojich činnostiach a o svojom produkte pitnej vode chce prostredníctvom dlhodobého vzdelávacieho programu Modrá škola informovať deti a mládež všetkých vekových kategórií. Zároveň by rada odovzdala aj posolstvo o význame vody pre prírodu a pitnej vody pre zdravie a život ľudí. Do programu Modrej školy je v súčasnosti zapojených 138 škôl a prebieha v Bratislavskom kraji, v časti Trenčianskeho a Trnavského kraja. V školskom roku 2010-2011 sú v rámci vzdelávacieho programu Modrá škola pre žiakov pripravené rôzne súťaže o vode, ako napríklad výtvarná, fotografická, súťaž v písaní esejí, veľká vedomostná súťaž, ale aj festival vody, na ktorom si súťažné tímy malých výskumníkov budú môcť zmerať sily v predvádzaní rôznych pokusov s vodou. Čo ponúka program Modrá škola pedagógom zapojených škôl? Našou snahou je postupne prenikať na pôdu škôl a zaradiť vzdelávanie o pitnej vode z vodovodu a o činnosti vodární do školských osnov. Preto pre učiteľov a žiakov pripravujeme pedagogické materiály ako metodická príručka a pracovný zošit o vode pre základné školy, primárne vzdelávanie, doplnkové študijné texty a pracovný zošit o vode pre základné školy, nižšie sekundárne vzdelávanie. Vzdelávacie aktivity v škole môžu byť vhodne doplnené o aktivity realizované priamo v objektoch BVS. S veľkým záujmom sa v rámci programu stretávajú odborné exkurzie do vybraných objektov Bratislavskej vodárenskej spoločnosti. Odkiaľ pochádza pitná voda v okolí Bratislavy, aká je jej kvalita a ako sa dostane až k vám domov do vodovodného kohútika, vám vysvetlia naši odborníci na vodárenskom zdroji Sihoť. Čo sa stane s odpadovou vodou potom, ako opustí vašu domácnosť? Kam putuje kanalizačným potrubím a ako sa čistí predtým, ako sa vráti naspäť do prírody, sa zasa dozviete na čistierni odpadových vôd. Okrem toho ponúka Modrá škola aj exkurzie do Vodárenského múzea, kde sa nachádzajú najhodnotnejšie pamiatky vodárenstva v Bratislave. Návštevníci tu môžu nájsť širokú škálu technických pamiatok z oblasti vodárenstva, od skleneného potrubia, ozdobných vodovodných uzáverov, cez meraciu techniku až po hydranty. Jedným z našich unikátov je rúra z Versailles z čias Ľudovita XIV., ktorú nám darovala francúzska firma pri založení tohto múzea v roku 2007. Informácie o všetkých prebiehajúcich i pripravovaných aktivitách